páči sa vám mixovanie rôznych automobilových svetov a dizajnov, ako napríklad SUV so spadajúcou zadnou časťou, teda akéhosi kupe? Je to karoséria, ktorou sa väčšinou píšili prémioví výrobcovia. Doteraz. Tých neprémiových výrobcov, ktorí mali akési SUV kupe, je menej ako šafranu. Lenže do mainstreamu vstupuje Renault a jeho Arkana. Segment SUV-C je aktuálne a už vlastne niekoľko rokov na vzostupe, takže Renault ide na istotu. Hlavnými atribútami, s ktorými ide bojovať, je fúra štýlu. No tak poďme na ten dizajn. Má byť originálny. Renault pri Arkane od svojho dizajnového jazyka neuhol ani o milimeter. Predok je robustný, svalnatý a táto spodná lišta, ktorá vyzerá ako keby to bola ochrana motora pred nárazmi kameňov a nejakého zdvihnutého terénu, umocňuje, že to je SUVčko. Páči sa vám? Mne áno. Vyšší podvozok dáva Arkane výhodu na horšom povrchu, offroad však nebude jej teritóriom. Guľatý dizajn, citlivo skombinovaný s agresívnejšími líniami, sa v záplave konkurencie nestratí. Spredu sa dá pomýliť akurát tak s Renaultom. Pri takomto pohľade je evidentné, kde sa schováva čaro Arkany. V tejto zadnej klesajúcej časti. A tá klesajúca časť zasahuje do batožinového priestoru. A teda tu sa vynára prvá otázka. Nebude mať malý kufor? Takže 513 litrov v prípade, že motor spolupracuje s automatickou dvojspojkovou prevodovkou EDC, alebo 480 litrov, ak pod tými plechmi je multimódová iTech prevodovka. To je slušné. No, ak sa vám toho štýlu zdá ešte málo, tak Renault pripravil aj sériu RS Line. Tá tomu dáva trocha športovejší šmrnc. Renault sa snaží Arkanu uviesť na trh v čo najlepšom svetle. Pri pohľade do výbavovej ponuky sa dá vyšperkovať k spokojnosti celej posádky. RS Line bude čerešničkou, ktorá smeruje k náročnejším motoristom. Interiér kombinuje dobre vyzerajúce plasty s textíliou a viacerými dizajnovými drobnosťami. Nechýbajú displeje, a to ani za volantom. Interiér je útulný a posádka vydrží na palube stovky kilometrov. O pohodlie sa postará aj rozmerný infotainment, ktorý samozrejme ponúka modernú konektivitu. Plasty sú kvalitné, pri priamom slnku sa na čelnom okne veľmi neodrážajú. Ergonómia je dobrá a ak odoláte infotainmentu, nič neodrádza od koncentrácie za volantom. Benzínový agregát má objem 1,3 litra a výkon 103 kW, to je 140 koní. Na prednú nápravu ide 260 Nm krútiaci moment. V prípade verzie iTech má motor výkon 105 kW, to je 143 koní. Lenže na prednú nápravu idú krútiace momenty 143 Nm, 205 Nm a 50 Nm. Tak veľa hodnôt napovedá, že do diania vstupuje aj elektropohon. Čo je dôležité povedať je, že Arkana je postavená na aliančnej platforme CMF-B a táto platforma je prispôsobená na elektrifikáciu možnosti autonómnej jazdy. A práve Arkana má ten prvý stupeň autonómnej jazdy a to je pomocou svojich asistenčných systémov a systému Easy Pilot. Máme pripravenú jednu termickú motorizáciu s aliančnou benzínovou 1.3 TC, ktorá je mikrohybridná, čo je novinka, a potom hybridnú verziu iTech 145. Novinkou práve v tejto 1.3 je pridanie mikrohybridnej technológie cez 12-voltovú litiovo-ionovú batériu, ktorá je umiestnená pod sedadlom spolujazdca. A vďaka tejto batérii má Arkana 100% štartov elektrických a vďaka ním má vyšší krútiací moment, nižšiu spotrebu, nižšie emisie. Oba motory zhltnú stovku tak zhruba za 10 sekúnd. V prípade
čisto spaľovacieho motora je Appetit, papierová hodnota 5,8 litra a v prípade e-tech verzie 4,9 litra. Táto biela baculka je čisto spaľovacia verzia. Dynamiky má tak akurát, ten výkon je k tomu autu postačujúci, nie je to žiadna ťažká váha, takže veľmi sa nenarobí. V tých prvých zoznamovacích kilometroch sa mi zdá celkom slušne nastavený aj podvozok. V redakcii sme sa rozhodli, vzhľadom na to, že Renault Cis Arkanou chce v segmente SUVC odhryznúť poriadnu porciu, že sa na to auto pozrieme bližšie, a tak si Arkanu necháme. Na dlhodobý test.